myslím si, že táto téma, niečo na tom nie. Ako sa hovorí, vejvodí tým dnešným, že také niečo sa vôbec stalo. Prestávky na kávu či toaletu sú na pracoviskách bežné. Čo ale nie je také bežné, sú pauzy na masturbáciu. Šéfka švédskej firmy Erika Lustová už rok ponúka svojim pracovníkom polhodinové denné prestávky v snahe normalizovať masturbáciu. V ich barcelonskej kancelárii je dokonca súkromná masturbačná stanica. Lustová zaviedla nový koncept, pretože si cení svojich zamestnancov a keď sa cítia dobre, aj pracujú dobre. Koncept bol prijatý pozitívne. Jeden pracovník tvrdí, že špeciálna prestávka mu pomáha zmierniť stres, odbúrava prípadnú agresivitu a zvyšuje produktivitu na pracovisku. Zaujala táto myšlienka teda aj nejaké iné firmy, ktoré uvažujú tiež o zavedení tejto masturbačnej pauzy. No, tak... U nás je to podľa mňa zavedené už dávno. A nie, niektoré firmy, dokonca v jednej firme aj na záchod vylepili takú cedulku ohľadne tejto záležitosti. Napísali na ňu to, čo každý pozná, aj vy to všetci poznáte, ale zopakovať to stojí za to. Tam bolo napísané 10 minút onanizmu nezaškodí organizmu. Švédi majú problém. Vo všetkom sú, dá sa povedať, tak trošku vpredu v technológiách, v úrovni života a tak, ale niečo by sa mohli, by sme im aj my Slováci povedať, pretože oni pred stáročiami ešte nemali ani vyriešené hranice medzi Švédskom a Fínskom a u nás bežne už na salašoch boli honelníci, nie? Tak, a dokonca aj v slovesnej tvorbe, nebudem to celé recitovať, ale vo zvolenie zvony zvonia, za zvonom branka honia. Čiže ja si myslím, na Slovensku je istá tradícia. No, však to aj Česi majú, nebudem sa za tým honiť. Kde ste sa vy dostali? Alebo tá báseň z Komalova, to Štýbich to recitoval. Sedí Jano uhája, veselo sa ukája. Čiže je na tom niečo na Slovensku. No. Ja, dobre vieme, že keď sú prestávky a sú na pracoviskách kuchyne, že vlastne akože ľudia tam vedia byť dlhšie ako treba a keď sa tam stretnú viacerí, lenže mňa zaujalo, že pri tejto masturbačnej stanici, že ja by som sa akože ako zamestnávateľ to kontroluje, koľký tam naraz sú a niečo, že čo keď proste to tam, ako len tam nechodia všetci naraz a sa tam proste len boha pusto zabávajú. Ja si založil chrobáka do hlavy. Ja si dovolím povedať, že si myslím, že toto by možno slovenské firmy, kde sa potrebuje makať, myslím, že by toto možno nemali úplne nasledovať, ale kde by som ja zavedol tieto masturbačné prestávky a tieto by malo byť v Národnej rade Slovenskej republiky. Lebo ja si myslím, že tam je ten problém, že oni proste masturbujú pod tými poslaneckými lavicami a potom zrazu nestíhajú zasunúť kartu, zrazu vidíme, hej, neprezentovali sa, zákony neprechádzajú. No, podľa mňa to by malo byť, že dobre, teraz si dáme, pán predseda Boris Kolárbiza, teraz si dáme takú dobrú 20-minútovú masturbačnú prestávku, stretneme sa v miestnosti všetci. A keď u ňoho ani kvapka na zmar. A potom sa vrátime a to by išli tie zákony jak na bežiacom páse, podľa mňa, lebo zase ruky pekne na stole, to by sa... Nemuseli by sa vyhovárať na rôzne hackerské útoky a takto. No, že zatiaľ je to vraj len vo volebných kabinkách. Niečo na tom je, lebo že Bláha bol na vyšetreniu doktora, že má tenisový lakeť, pričom on vôbec nehrá tenis. No, inak nedávno sme tu hovorili, Milan, pamätáš sa o tom? Pamätám, ty si hovoril, že masturbácia je vlastne dôležitá vec, napríklad pre zdravú prostatu a tak ďalej. Pamätáš si? Máme. Takú štúdiu si tu čítal. No čiže, to bolo v tom texte, áno. Je prostá pravda toto. No, ja s tebou súhlasím, takže... A osvojila si to. No veď aj my teraz po skončení relácie všetci ideme do miestnosti spolu.
Aj diváci, aj vy, milí diváci, to som chcela povedať, že v prípade, že sa nechystáte teda ešte spať, že niečo robíte, môže čokoľvek, ja neviem, aj kapustu môžete ešte teraz tlačiť, tak si v každom prípade urobte prestávku, hej? Akúkoľvek. Dostali ste aj tip teraz nejaký, ale urobte si v každom prípade prestávku. Nemusia si predstavovať nás, ale prestávku. To radšej nie. No, prajeme vám teda pekný zvyšok večera. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre.